Martina Murcka považovali za jeden z najväčších talentov slovenského futbalu. Nastupoval za mládežnícke reprezentácie Slovenska a bol na skúškach v anglických veľkokluboch Manchester United a Manchester City. Potom prišlo, čo prišlo. Koľkokrát strácaš čas nad niečím, čo vrátiť sa nedá, že zmeniť sa nedá a niečo ti uteká. Možno, že na prvých 5 minút som si to ako keby dával zázor. Pretože to nebolo také jednoduché, lebo jedna rána už prišla akože predtým. Pozeráme na to, čo mohlo byť, pozeráme na to, čo sme mohli. To bolo hlavne ten úspech, ktorý som zažil vo futbale. Ja by som si nevedel predstaviť nehrať futbal, čo aj som hneď začal, aj keď som nemal, ale odpútať vás od niečoho, čo milujete, je veľmi náročné. Vrátiť tak, jak chceš, chceme vrátiť čas. Proste snažím sa pozbierať v každom smere. Tu Ovplyvniť minulosť. bojovník. Chceš vykričať si hlas, s nervami strácaš čas. Peniaze od Nike z Fondu pre budúcnosť športu by som použil na nákup športového vybavenia a vzdelávacích trénerských kurzov.